Takže tvoj kamoš spadol na skejte a ty si ho celú cestu až sem priniesol na rukách? Áno. Uha. Je to otvorená fraktúra predkolenia, takže RTG, CT, odbery, interné predoperačné a potom operácia. Dobre, jasné. A kto si ho zoberie na starosť? No ja. A možno nejaká nula. Zuza by mohla. Aha, okej. Dobre. Neboj, si statočný chalan. Raz, dva sa postavíš na nohy. O, aspoň niekto. Moment. To sa nepostaví na nohy. Roman, deje sa niečo? Možno nič a možno všetko. Za všetko môžem ja, keby... Pozri, stoj. Zoperujem chlapca a potom dám do poriadku teba. Zašiem tvoje puknuté srdce Ansvaj. A jazvu budeš mať v tvare slovička L. Zuza nemôže. Bude vám stačiť aj profesor Hrdlička? To, nula ako nula. Môže byť. To je ale šašo. Počkať, čo vy a Roman? Čo ja a Roman? Ja a Roman nič. Len mi je hrozne ľúto, že keby som ho nepoprosila, aby mi pomáhal na ambulancii, tak by teraz stal na vlastných. Jasné. Dnes možno áno, ale zajtra? Čo ak ste mu práve vy zachránila život? Nemáte tam pacienta? Jasné, pardon.